dneska som tu v svojom druhom videu. A dneska hráme modded styla Brainrot. Sorry, ale nenatočila som to, ale niečo tu už mám. Indexe sa pozriem. Dragon to už mám. Tak ja mám týchto. Asi neviem, ktorý. Tento dáva viac a dáva bilión. Veď som tento dala kamoške. Teraz čo? Idem hore. Tu mám druhý. Ešte také pre mňa. Chcela by som ďalší. Toto nie. Nie. Keď chcete, môžem vám nejakých dať. Lebo už tu mám celé plné. Počkaj, chcem sa pozrieť. Nemám celé. Ale jen tak mám malo plné. Traleritos. Tu sú traleritos. Neviem tu vysloviť dobro, ale až tak Brainrot nemám rada. Ale no, dám už túto. Bude to jedno. Ja chcem túto. Stále neviem, čo je toto za face. Čo? Lost to je druhé. Ojojoj, niečo sa to spavnilo. Idem sa to... Nie. To. Garama and Madundung. Toto už nepotrebujem, to už mám. Nie. Ja som chcela toho draka. Ten draka by som chcela. Čo je? A to nie. To je mytika, to nie. Počkajte. Dobre. Dačo vám dám, keď chcete. Napíšte do komentárov. Nie je to jedno. Keď chcete draka, tak vám dám. Ale sorry, dávam, keď chcete, môžem vám dať, ale proste tohoto, nie, prosím vás. Lebo tento má bilión, ale neviem prečo. Zoberiem si z toho peniaze a tam mi hneď pripočíta 4 bilióny. Teraz tam mám a pozri, koľko dáva. No, ja som tady, tam som videla, že 4 bilióny, ale to je jedno. Klasika, toto. Stále mi ide za Robuxy, že skupsi. Takže nie. Viete čo? Kúpim si to. Zasa... Stále sa to stále. Nie je to jedno, aj keď to vidí. No, čo to? Čo? Doričný, zase mi musí toto ukázať, že kúp si. Ja nemám Robuxy, okej? Ja nemám Robuxy. Vieš čo, toto si pridám, aby som mala viac miesta. Keď sa spavnú ten drak... Nie, nespavnú. Keď sa spavne, ja bežím dole hneď. Dobre, predala som. Prepočil to mi to 500 miliónov. It's good. To si taký beže, tu neviem. A to dáva 15 miliónov.
$30 miliónov mačkoš. Viete čo? Budem čakať na toho draka. Keď sa spawne drak, tak som šťastná. Povedzte mi do komentárov, že čo tu spadlo. Keď drak, tak mi napíšte. Budem AFK. Idem na záchod. Som späť. Čo mi padlo, to povedzte do komentárov. Že to bol ten drak. Som sa už posral. To nie je drak. Ja chcem strašne toho draka, keď mám dvoch. Ježi, nikdy mi to napadne, spadlo mi to, neviem keď včera alebo predvčerom. Predvčerom mi to asi spadlo. Či spavnú. Že mi spavnú tí drakovia. A to je jedno. Svocha sloboty. To je mačka. Nie. Ani hovno, nie. Nie. Ja strašne chcem toho draka, neviem prečo. Keď ho aj mám. Ale to jak to je zelené, mi to robí nervy. Neviem, keď to dával lag, alebo čo to. Chcem, aby dal lag, ale ja si už dal. Jak je strom za chvíľku? Toto mám strom. Dole. Aký strom? Normálne. Container de Doom, to nie. Ja čakám na toho draka. Secretka. A už to je? Čo sa nie? Ja, že to už skončilo, asi si myslím. Pohrkám. Čakám. Radšej idem do bejsky a idem si pozbúľať pomôžky. Ja prečo to tak hovorím? Toto hore nemám. Kamarám. Normálne. Viete čo? Kúpim si to. Vymážem si to. Potrebujem to do Indexu. Garama and Madundung. Keď sa to spawne na zlú chvíľu, to tento drak, tak ja sa rovnovať. Hore, idem hore.
Sorry, ale vždycky neviem, čo kúkam. Ale nemusím na to klikať, keď nemám ani žiadne Robuxy. Oni tu hovoria, že Rainbow spálne sa, ja už mám. Ešte to je za Robux? Ja sa čakám stále. No ďakujem, že speciál event, alebo... Čo je event? Nie. Keby event mohol byť... No, lak! Písal lak, to je dobré. Nevšimla som si to. Ale prečo je obloha zelená? Počkaj, čo? Chcem toho dodiť. Padol mi tablet. Stavím to vysko. Písal lako eventu. Ale keď sa to fakt spálne, tak si to hneď kúpim. To až dávam milión. No chcem, stále to byť. Počkej, určite za Robuxy, ja som to vedela. Lebo to jen zadarmo nebude. Čo ste čakali? A keď to hovorím ešte raz, napíšte do komentáru, že ktoré chcete, ešte raz vám to ukážem. Bola som si zamknúť pejsku, preto je ono. A hore si myslím, že nič nemám. To nič nemám. Mytka sa spálne. Kokos. Nosa legendárka. A mytika. Ja aj tam je mytika. Prečo musíme mať tu? Nie sa spávam, ty kokos. Počka, to... 3 patria Sinclair. Nič, jen Dusty Trip toto. No. Môžem? Na čo klikám? Drak! Dragon Cannelloni. Choď, Tobisky, choď. Dobrý, good boy. Asi toto je všetko. Kune napíšte do komentáru, že jaké brainrot vám dám. Ešte hore je. Takže čaute. Dovidenia.